Ja teraz tretí telefonát. Hi. Ja počúvam 25. V Trenčine sme a Mareka máme na linke. Marek, ahoj. Ahoj. Vy, ktorí ste zavesení na našom Facebooku, tak určite viete, že Marek je náš skalný a dnes máme 45. vydanie 25 a ja som si všimol, že ty máš osedlaný autobus linky číslo 45 v Trenčine. Trošičku ťa opravím, nie je to linka 45, ale každý autobus má svoje číslo, okrem PZ-ky. A tento môj má tu 45-ku. Z každej strany je to nalepené, aby ľudia, pokiaľ by sa chceli ťažovať, alebo neviem prečo to je, si ho nejako ľahko zapamätali. A linku máš akú teda, keď už o tom hovoríme? No, linky robíme viaceré. Odtiaľ tam a naspäť? No, všetky 24-ky, to úplne ako je toho veľa. Povedz mi ešte, že keď ty máš také veľké zrkadlo a vidíš v ňom, ako tie ľudia nastupujú, samozrejme, aby si niekomu nepreberal hlavu do dverí napríklad, ale všimá si podľa mňa aj iné veci napríklad. No, tak mám aj to vnútorné veľké zrkadlo. Samozrejme, v tom zrkadle, hlavne keď je tam nejaké pekné dievča, tak tá hlava tam uteká veľmi často. No a to veľké zrkadlo je aj vonkajšie na každej strane a to ľavé teraz v lete je dosť nebezpečné. Mám otvorené okno, samozrejme, keď je teplo, ale čo sa mi stalo, a to bol riadny pod na čele, do toho zrkadla veľkého, do bočnej plastovej steny mi nabúral za jazdy čmeliak, to odrazilo rovno mne medzi nohy. Tak vieš si predstaviť tie chvíle napätie, keď karuješ autobus plný ľudí a toto sa ti stane. Ani nedýcháš, pod na čele ešte väčší. No ale všetko dobre dopadlo. Prežil som to bez újmy žihadla. O tebe vieme, že tvoj hudobný výber a tvoje hudobné preferencie sú jasné, lebo už zo zvonenia tvojho telefónu je každému okamžite jasné, že ani Mozart, ani Beethoven, ani Smetana, ani niekto iný, ale Dieter Bohlen, to je ten skladateľ, ktorý lahodí tvojmu uchu a všetky jeho projekty, takže čo si zahráme už, len otázka. Tak dnes dáme od Modern Talkingu Geronimo Skedilek. Je to taká živá, nadúpaná vecička, ktorá poteší. Pre koho? No, bude to nášmu dvornému štatistovi, to tu jeho robotu obdivujem, na to ja nervy nemám. No, Majo Kurej? Áno, a ešte jednej mojej takej rádiovej kamarátke, Elke Peterovej. Tak ti hráme a ešte peknú nedeľu a veľa šťastných kilometrov. Ďakujem. Zrkadlá nech fungujú a čmeliaky nech nepadajú medzi nohy. Tak, ďakujem pekne. Dáme priestor na iné veci, ahoj. Čauku. Don't let him take your love from me.
Modré tanky na Expresse pred krátkym blokom počasia a najrýchlejším dopravným servisom ešte pripomeniem, že ak chcete počuť 25 svoju obľúbenú piesen, stačí vyplniť formulár na našom webe alebo napísať na Facebook 25 alebo pošlite mail na adresu julo@express.sk. Ak pridáte aj svoje telefónne číslo, určite sa ozveme. Ak nám chcete sami nahrať odkaz, skúste to cez záznamník, číslo je 0905 612 612.